zaslúžili potlesk pre spevácky zbor Kantika. A veľmi sa tešíme, že... Áno. Že v tomto programe, lebo minulý rok sme nič takéto podobné nepočuli a my sa veľmi teda toto ohlášenie páčilo, tak dúfame, že to nebol teda posledný krát, keď sme mohli privítať tento zbor na celom novom setniku. Ako sme vám hovorili, celý večer vás budú sprevádzať také videá, ktoré nám vlastne budú vysvetľovať bližšie túto tému. Takže teraz vlastne máme nastane ďalšie z nich, tak vás prosím si ho pozrieť. Yeah.